Meditácia, starostlivosť o silné emócie. V tejto meditácii určenej k prijatiu silných emócií vás požiadam, aby ste si vybavili mierne náročnú chvíľu, ktorú ste nedávno zažili, ale nie nič závažné ani obzvlášť traumatické. Lepšie je začať s niečím ľahším. Alebo si môžete spomenúť na situáciu, ktorá sa odohrala už pred nejakým časom, ale pritom vo vás vyvolala nepríjemný pocit, ktorý v živote zakúšate často a radi by ste sa o ňom dozvedeli viac. Menšie upozornenie na začiatok. Pokiaľ v akomkoľvek bode pocítite, že je toho na vás príliš veľa, tak túto meditáciu prerušte. Otvorte oči a snažte sa navnímať telo, kde ste, čoho sa dotýkate, čo vidíte a zamerajte sa na chvíľu na pozorovanie svojho dýchu. Neskôr môžete v meditácii pokračovať alebo ju začať na novo, prípadne prejsť k nejakej inej, pokojnejšej meditácii, ktorá vo vás nevyvoláva také silné emócie. Takže nájdete si pohodlnú polohu. Nechajte telo sa otvoriť a uvoľniť. Vnímajte pevnosť a stálosť zeme. Odovzdajte sa jej. Dovoľte telu, aby spočinulo v náručí zeme. Nalaďte sa na dýchanie. Vnímajte svoj dých, vychutnávajte si prirodzený prúd vzduchu, ktorý plynie, keď sa nadýchujete. Tešte sa z toho, ako sám od seba vie, čo má robiť. Není potrebné dých nijako riadiť. Vie sa o seba sám postarať. Takže iba vnímame nádych a výdych. A ako sa telo rozširuje pri nádychu. A potom pri výdychu, ako zase hruď a brucho klesá. Teraz si prejdite celé svoje telo a vedome pozorujte, čo sa deje v každej časti tela. Ak tam nájdete nejaké pocity, bolesti, stiahnutie, tlaky, tak sa snažte rozpúšťať to pnutie, ktoré tam vo svaloch môže napríklad byť. Môžu byť stiahnuté, zatvrdnuté. Všímajte si hlavu a tvár. Uvoľňujte čelusť. Aj ramená. Všímajte si ruky a postupne ich uvoľnite. Všímajte si hruď. A s výdychom ju uvoľnite. Prejdite k bruchu a s výdychom z neho uvoľnite napätie. Prejdite k podbrúšku a ku krížom a takisto sa tam uvoľnite.
Napokon prejdite k nohám. Vnímajte, aké tam máte pocity, preciťujte svoje nohy a potom ich uvoľnite. Môže pomôcť, ak si najprv načerpáte sily. A preto si teraz predstavte miesto človeka alebo zviera, prípadne inú anielskú bytosť, ktoré vám dávajú pocit bezpečia a súnáležitosti. Vizualizujte si vlastnosti danej bytosti alebo miesta. Prepojte sa s hrejivými pocitmi, ktoré v blízkosti danej bytosti alebo na tomto mieste mávate. Vdychujte ich do tela a mysli a nechajte sa nimi posilniť. Keď ste načerpali dosť sily, tak je čas dovnútra vpustiť nejakú ťažkú emóciu. Predstavte si, že sa opäť nachádzate v danej situácii a všímajte si, aké emócie vás zaplavili. Bol to hnev, alebo obavy, strach či smútok? Mohli to byť pochybnosti, zahambenie, sklamanie alebo niečo úplne iné. Nech už to bolo čokoľvek. Vnímajte, ako to na vás pôsobí teraz. Ako by ste to popísali? Je to ťažké, lepkavé, ostré, tupé, bolavé, teplé či studené? Následne k dotyčnej emócii privedte vedomú všímavosť. S touto vedomou všímavosťou sa nadýchujte a vydychujte. Rozpoznávajte danú emóciu. Nazvite ju menom. Zoznámte sa s ňou. A buďte s ňou. Nadýchujte sa a vydychujte. Ďalej sa sústreďte na všetky prežitky v tele. Vedomá pozornosť ponúka bolestivej emócii prijatie. Niečo vo vás možno túži od bolesti utiecť. Ale môžete sa oprieť o bdelú všímavosť a s jej pomocou dopriať emócii priestor a spriateliť sa s ňou. Prežívajte, ako sa otvárate a príjmate ťaživú emóciu tak, ako to len je možné.
Spolu s tým, ako sa zážitku pomaly otvárate, môžete príslušnú súčasť svojej bytosti objať. Prijať ju ešte viac bezvýhradne, bezpodmienečne. Vezmite ju do náručia a zahrňte ju láskou a starostlivosťou, ako keby ste držali plačúce bábätko, ktoré potrebuje vašu účasť a pozornosť. Prestaňte emóciu akokoľvek súdiť a pokúste sa v sebe vzbudiť nehu. Nechajte prejaviť sa všetko, čo sa vo vzťahu k vašej súčasti, ktorá sa toľkokrát stretla s odmietnutím, potrebuje vyplaviť. Konečne sa aj dostáva starostlivosti, ktorú tak potrebovala. Niekoľkokrát sa zhlboka nadýchnite. Vyvolajte v sebe postoj, že onú súčasť prijímate a objímate. A všímajte si, aké pocity v tele to vyvoláva alebo sprevádza. Teraz so záujmom začnite skúmať, čo vás táto emócia mala naučiť. Akú múdrosť v sebe niesla? Čo ju spôsobilo? Možno sa vám vyjaví nejaká jej časť, ktorú ste predtým nevideli alebo jej nerozumeli. Upriamte na ňu zrak a pozorne si ju prezrite. Čo od vás dotyčná emócia práve teraz potrebuje alebo chce? Keď ste hotoví, tak sa nakoniec uvoľnite a odpočínte si. Otvorte sa všetkému, čo sa po tomto cvičení vo vašom tele či mysli deje. Môže práve teraz dochádzať k premene. A preto si doprajte čas a priestor, aby sa táto zmena vo vás usadila. V bežnom živote vás môžu takisto zasiahnuť rôzne emócie s rôznou intenzitou. Takže kedykoľvek vás v bežnom živote zasiahne silná emócia,
Skúste si spomenúť na prvý krok. To znamená, že ju rozpoznajte. Povolajte zo svojho vedomia bdelú všímavosť. A všímajte si túto ťaživú emóciu. Vedome ju vnímajte. Vnímajte, kde v tele sa nachádza. Pozorujte, aké má prejavy. Len čo si všimnete, že sa silná emócia v mysli vynorila, cvičte sa v tom, že ju pozdravíte a oslovíte. Napríklad, vidím ťa smútok, vidím ťa sklamanie, vidím ťa hnev. Pokiaľ ju rozoznať nedokážete, tak to nevadí. Môžete si proste povedať, je tu utrpenie a nepohoda, ale je to v poriadku. Vďaka tomu vás daná emócia neovláda a môžete si stále vybrať, ako s ňou naložíte. Takže keby sme si mali zhrnúť, ako spracovávať silné emócie, dôležité je ju pomenovať, prijať, objať, nahliadnúť do nej a vypočuť si jej posolstvo.